a do Riči. Ďalší debil za kamerou. To je také trápne. Takže čaute, ja som Dudko. Strašne ma. Ja som Dudko Ledin tvrdší. A moje štvrté meno je školistika. Áno, som hermafrodit. Teší ma. Takže, vážne, ja som Dudko a chcel by som sa bol stať vašim novým youtuberom, bo susedka mi povedala, vraj som vtipný človek. A Riku, talent treba využiť, no čo budeš plýtvať? No, takže chcel by som sa stať vašim novým youtuberom. Ako ste si mohli všimnúť, napravo máte krásne latriny a naľavo krásne hory. No kde sa mám pozerať? Na hajzle či na hory? Ja neviem, mám ísť tadiaľ či tadiaľ? Ja neviem. No. Tak áno, som kulturista. Aby ste sa potom do komentárov nepýtali, áno, som kulturista. Získal som ocenenie na všetkých možných olympiádach a paraolympiádach, because I am... Ale nie. Ale získal som medaile na týchto, because I am kulturista. Kulturista! Teraz ma niečo napadlo. Idem sa vysrať. Una sekunda. No, nebol som sa ešte vysrať, lebo je obsadené, takže... No, ale už to trocha dole. Než už super posteže. Pod lemot! Takže, vážne. Mali ste si predstaviť, ako som skladal okuliare a hovoril dáme nový prípad. Oh yeah. No, takže vlastne toto je vlastne, by malo byť nejaké informacičky about me. No, nejaké informácie o mne a aj pozvánka na môj YouTube kanál, ktorý si ešte musím založiť. Takže ja si to zapísať hneď. Na ulici sede strom. Na ulici sede strom. Takže založ si YouTube kanál a vyhoň si. Dobre? Dobre, idem si umyť ruky, lebo sú od semena. Vyhoň si. Šponera! Question! Jeeeeej! Takže vážne, toto je vlastne kam. Ja mám ale plesnivé nohy, juj. Pleseň hýbe svetom. No čo narobíš? Tá dnešná pleseň, ekonomika je už aspoň dobré, ale pleseň no reku som si strčil palec do reči a tým to zabralo. Najlepšie riešenie. Tak keď sme teraz pri tom, napadlo, že niekedy spravím tutoriál na to, ako si strčiť palec do reči. A bude aj tutoriál, ako si strčiť palec do huby. Či palec do huby. Žiadny palec do huby nebude.
neplačte za kamerami. Toto nie je španielská telenovela. No, bude iba tutoriál, ako si strčiť pes do huby. A to práve v tomto momente. Jau, ako ma boli predlúkania. Takže, na to, ako si strčiť pes do huby, potrebujete tieto veci. No dobre, nezjaví sa vám to pre obrazovkou, ako u väčšiny a tak, lebo to nie je fajn. Áno, som šmejt. Ukrižuj! Zanežni ju! Nie. Za žiadnu nádniu, ne. Minúta ticho pre nádniu. Takže, budete potrebovať rubrikačný krém, alebo pokojne aj hociaký krém, nech sa vám to trocha kože. Ďalej budeme potrebovať niečo také, že kondomy. Yes. Je jedno, akej značky, pretože to sa len nasadíš na pesť a tak. Okrem toho budeme potrebovať 3 vajcia, 1 majoránku, maslo, 2 rožky, 3 paradajky a kilo jablk. Dobre, toto nie je žiadne exkluzívne varenie s mikrofákom, ale nie. That was stupid. Štipink. Nie. To tie viete, keď máte, že paródie, tak je tam, že no veď to divné. Takže budete potrebovať aj rubrikačný krém, kondomy a takéto sexy brilky, nech sme pri tom trocha nejaký sexy. No, takže poprvé čo je, tak do pravej ruky si zoberete pesť. Najlepšie takúto. Čo tu má takýchto 4 tieto 4 dežoviny a tu na konci také 5. To je najlepšie, ale tak pokiaľ chcete, môžete aj nejaké mutantové spraviť, že ja neviem, takto 10, či 10, 30, 1, no veď, ako chcete, záleží to na vás, len ako, ja nemám zase také veľké ústa, tak som si dala len 4 plus 1. Potom zoberiete rubrikačný krém, ktorý ja práve po ruke nemám. Ale predstavujme si to, ako si ju mažiem a rukami kĺže a kĺže, až do kĺže. Krém odhodníme a zoberieme si kondom. Vybereme zo škatulky, zo sáčku odtrhneme, vybereme zo sáčku, nasadíme na ruku a lízneme, skúsime, ako má príchuť. Moje čokoládové. Peso, vidíte toho krásneho pesa? Peso. No povedz ahoj, ty moje štenia. Krúti tým chvostom, jak ona. Dobre, takže veľa v mojej izbe vecí je imaginárnych. No, teraz máte na ruke ten kondom, hej. Už ste vychutnali si tú chuť, skvelú. A teraz si na ruke rozbijete jedno vajco na tom kondome, nech to ešte viac kĺže. Vyťahnete z koša, alebo budete hodili ten rubrikačný krém, aby ste sa prešli a aby sa vám trochu tuky preondili, keď pri tom sedíte. Namažete si to znova tým rubrikačným krémom. Potom si na to dáte horčicu, nech to v tých ústach dobre chutí. Jasné. Ďalej si tam môžete natrieť aj majoránku, ako myslím tým paštiku. Pokojne môžete použiť aj sopel, keď my jedáci soplov si tam dáme sopel, nebudeme dávať majoránku a sopel proste. Teraz akurát nemám po ruke, teda v nose, ale tí, čo máte, tak pokojne nehambite sa. Však sme všetci sa doma. No, máme tu pesť. Potom olízneme. Delicious. Naozaj všetko je to delicious. Otvoríme hubu. A strčíme. Ja som tam už strčila, vy ste akorát žmorky, ja ste to nevedeli. Hamba česky, bitches. Masturbant mali.
Som vás osral, čo? Ty kokos, som to stopala, bolo to akurát 10 minút. Videli ste, ako mi hriva prebehla od tej strany a na tú stranu? A takto všetky vši preskákali na kameru. Naozaj, taký záber už neuvidíte nikdy. Ešte krajšie, jak Eiffelovka. Normálne ma to dojalo. No, takže, späť k téme. Čo budem nahrávať? Tak nahrával by som nejaké UFO porno, samozrejme. Potom ako nejaké manuálne práce, ako nejaké triky na zlepšenie, viete? A potom pre baby by som si zavolala pomocníčku. Ešte o tom nevie babka, ale pôjde a ukáže staré dobré techniky. Není nič lepšie, jak staré techniky. Však, babi. No, tak práve babka súhlasila, že pôjde, takže dievčatá, naozaj máte sa na čo tešiť. Ďalej by som nahrávala nejaké fekálosti. Však viete, keď máte konia a proste potom bušite do tej kobily, veď viete, o čom hovorím. Tak dúfam, že ste si predstavovali, keď som to robila, ako som mi zdvihla bočiečko, lebo naozaj tieto škôlky majú aj nevýhodu a tým je, že nemôžem zdvíhať obočie. No, tak dobre, späť k téme. Čo budem nahrávať vážne? Budem nahrávať nejaké tie gumená, nie. Budem nahrávať... Čo budem nahrávať? Budem nahrávať Narniu, Harryho Pottera, orgány tráviacej sústavy, močový mech, sorry, to je môj ťahák, a nákup, čo mám zároveň kúpiť, sorry. No, tak vážne, budem nahrávať taký špeciál, to bude hneď po tomto videu, teda neviem, či to bude, lebo ak sa toto video pozrie viac ako 35 ľudí, viem, mám o sebe vysokú mienku, ale my pekne sme už raz takí, no nie? No, tak ak si toto video pozrie viac ako 35 ľudí, áno, je to už aj 35,1 pre vás matematikou. Nemáte za čo? No, potom to by bol taký špeciál, a ešte ak tam bude viac ako 1 like, aj tam platí, čo som vtedy povedal, takže ak viac ako 35 ľudí a viac ako 1 like a 1 odber, tak nahrám taký špeciál. A naozaj máte sa na čo tešiť. To bude vlastne také, že niečo také, že nejakých slogan si predstavte. 15 najdivnejších otázok. Nie, a nebudú to také otázky typu divného, že ty práve masturbuješ, strhne ti brat a pýta sa ťa, čo robíš, hej? Nie, mám na mysli divné otázky iného typu. To by bolo taký jeden špeciál, ale čo budem nahrávať? Nahrával by som nejaké vlogy, takže prosím vás, témy mi píšte dole do popisku je vlastne moje. Sorry. Takže píšte mi dole do komentára, o čom by ste chceli vlogy, alebo tak. Lebo tak. Lebo naozaj tie videá sú pre vás, takže aby som ja nerozprávala, neviem o tom, aké veľké hovno som vysrala, vás to nebude zaujímať. No tak píšte si tie témy. Potom by som ešte nahrával samozrejme hry, ale to už chcem nové. Nahral by som nejaké hry, ale toho by nebolo až tak viac by som radšej tých vlogov. Lebo mám taký počítač, že akože to je bullshit, level 1 000 000 proste. Ale mám ho od babky, dala mi ho zo srdca na Vianoce. A to sa cení naozaj. Oh baby, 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 oh baby, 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 oh! Takže potom, okrem toho som mal narodeniny a uplietlo mi tento svatrik. No není tá moja babka zlatá. No takže tie hry moc nebudem nahrávať, lebo
môj počítač je bullshit, ale určite sa môžete tešiť na GTA 4. Minecraft samozrejme nebudem hrať, lebo je veľa detí, ktoré ho hrajú. Takže práve, že preto by som Minecraft mal natáčať, lebo I am not children. No, ale nie, Minecraft fakt nebudem nahrávať. Ešte Counter-Strike. Možno nie nahrával Counter-Strike. Mám kamoša, čo má super server. Akorát tam sedí ten čurák. Tak som sa na ňa pozrela, tak nie. On sa na mňa nepozrel, si tam športá v riti. Neviem, srandu. On má toho zvajca. No, tak vážne, ten Counter-Strike na jeho servery, aj s ním, aj s nejakými inými ľuďmi. Aspoň mi budete môcť nadávať, že to nie. Samozrejme, hororové hry nesmú chýbať. No, ale zase tých moc hororových nebude, lebo potom sa večer tisnem k mamienke do posteli, lebo sa bojím, takže tak. Takže hororových moc nebudem, lebo mamina ma odmieta. But first, let me take a selfie. Instagram. No, tak hororovky tam budú, ale to bude iba Slenderman, no a ešte nejaké. Tak Slendiak tam proste určite bude, to nesmie chýbať. Takže to je asi zo všetko hier. No veď ešte potom po čase uvidíte. Ďalej by som chcel nahrávať nejaké také, aby sme mali taký spoločný deň, že, ja neviem, Stredy with Dudko. No veď nejaký náš spoločný deň a vlastne tam by sme vlastne riešili moju abstinenciu šprtania si v nose. Veď nejaký deň mali by sme spolu a robili by sme tam niečo, že fanúšikovia, Dudko. Ja viem, nemám žiadnych fanúšikov, iba babka si to video pozrie, ktorej som písal pohľadnicu. No aký som ja dobrý vnúčik, čo? No tak, ten nejaký deň a tam by sme robili, ja neviem, že by ste sa ma mohli nejaké otázky písať, alebo aj vlogy, proste, že čo by ste chceli, napíšte si, veď to video je pre vás, moja tvorba je only for you. Takže mi napíš do komentára, čo chceš, bo také osobné, že napíš mi do komentára. No, tak proste napíšte do komentára, aký deň by ste chceli mať so mňou, aký by to mal byť deň, aký vám vyhovuje a ešte aj čo by som v tom videu mal robiť. This Shano. Áno. His name is Shano. Nerobím si srandu. Jeho meno je Ľudovít Štúr Bonifác, školistika 5. No veď ešte vypadni, hajzlik malý. No, ešte čo budem nahrávať? Veď nahrával... Čo mám nahrávať? Sakra. Idem si spomenúť. No... nahrával by som môj jazyk, moje goule a moje nohy, because so sexy. Yes, sexy. Ja viem, mám nohy jak ozrúta, že proste také, už ani číslo na mňa nemajú. No, tak ešte nejaké challenge by tu určite boli a boli by to aj také špeciálne challenge. Nie typu také, že neopakovala by som pokokovi, ja neviem, že holím si nohy, to by som ani spravila, ale tak one. Veď challenge je také nejaké jazykové, že pes, pipsi. No veď tieto debiliny a ešte s nejakým vtákom by bol nejaký vták vedľa mňa a s niekým by som to ešte nahrával. Možno, že to bude aj gumená Anča, takže máte sa na čo tešiť. Ešte hrám. Predstavte si také nad sebou, že hrám. No, ešte pre chlapcov nejaké to vyzliekanie, proste dievčat na nejakých stránkach, však viete, ako to myslím. A ďalej by som ešte nahrával selfie. Ďalej by som ešte nahrával niečo také, že nie.
Veď už nič ja nemám do ryti, tak čo tu splietam, čo tu točím, čo som mega. No veď tie nejaké vyzliekačky, však viete, nech sa chlapci mám na čo pozerať. To je jasnačka, no. K tomuto sme sa nedostali, ale ľúbim vás ako kone, koníky moje. Na dvore. Pozrivo zervala si na drevenom salaši. Jedu na koni. Takže, videjko sa pomaly lúči. Anetka, Lukášková ide spievať. And this is my sister. Toto hovno tu chcem niečo robiť, takže ja dám radšej kameru, tak som nabok. Na moje ozdru. No. A normálne to vidno v kamere, v okuliároch vidno kameru, v ktorej vidno moje oko, kámo. Viem, ako sa všetci tešíte. Takže, tú radosť. Vidno tam môj mesiačik trápny. No, takže videjko sa pomaly učí, srať mi treba, príťaživo stúpa. Mal by som si vymyslieť niečo, ako to zakončím, nejakú páždovinu, takže čaute a pozdravte doma všetkých maminu, tátka, brata, sestra, kamoša, ktorý vás vyžiera, ďalšieho kamoša, ktorý vás vyžiera a potkana, ktorý za sebou ťahá gule. Čaute.